Po týždni sme tu opäť s lesnou železnicou zo Žarnovice do Hvor pod Vtáčnikom. Presnejšie, opäť sme tu so záznamom zo slávnostného otvorenia naučného chodníka, pripomínajúceho túto technickú pamiatku. V Hrabičove na Pílke sme pred týždňom boli svedkami prvej oficiálnej časti slávnostného otvorenia tohoto chodníka. Dnes pokračujeme druhou časťou záznamu, kultúrnou časťou. Predstavia sa spevácky zbor Žarnov, žiaci zo základnej školy zo Žubkova, spevácky súbor Grunčanka z Ostrého Grúňa pod vedením Eduarda Drienka, členky jednoty dôchodcov na Slovensku z Hrabičova a trio spevákov Lesníkov. Slávnosť ukončí prestrihnutie pásky a symbolické zatrúbenie na trúbku vlak vedúceho. Veď majte súcit s tým, za čo sa borím. Ja teraz píšem báseň o hudbe. Lež čo je pero moje? Radšej by som ho zlomil. Slovo je telo a telo je slovo. Ale ja muziku chcem, čo je duch. Vyrazte z ruky moje biedne pero. Nech žije hudba, nech žije sluch. Get the ball back.
nebolo do železa na meče a žezlá, nebolo do zlata na koruny a striebra bolo dosť iba vo vlasoch. Ale v týchto horách odpradávna pofukoval láskavý a múdry vietor. Vetrík, čo z času na čas zabludil do píšťalky a do fujár a ťažkým palcom pritlačený tónom, sa stal a ako pieseň prebýval medzi nami. Nech je to navždy tak. Nech znie pieseň taká krásna, ako by znelo svedomie tohto ľudu. Jedna mater mala, v mlieku kúpavala, zlatým povojníčkom bola povíjala. To sa, chlapci, to sa, jak oltárne sviece, keď idú poháji, celý sa trbliece. Košielky zelené, striebrom obrúbené, klobúčky obité, orlom podporené, valaška, karabina, pištoliek dvoje, to sa, chlapci, to sa, potešenie moje. Prešiel som z cudzie kraje, každá sebe vrevievala, ktorá v čom sa umývala. Matejova v bielom víne, Bohačova v rozmaríne, a my
keď sme jej ľúbili, hrabičové tri ženičky, držali sa za ručičky, každá sebe vravievala, ktorá čo si kupovala. Matejova bielu stužku, Bohačova na fiertušku, a Michňova bielý plášť, tá sa chlapci za ňo spať, a Michňova bielý plášť, tá sa chlapci za ňo spať. Obliekaj. Ťažký je ten svet rumarský, tvrdé je ograciare, ale ja som si volil rumarské povo. Pre výstav Bolestnej železnice sa rozhodlo riaditeľstvo štátnych lesov a majetkov v Žarnovici pod vedením inžiniera Samuela Kryška v 20. rokoch minulého storočia. Prvý úsek železnice začínal v drevosklade v dnešnom lesnom závode a trať viedla súbežne so železničnou traťou Hronská Dúbrava Levice k dnešnému areálu Jednoty. Pokračovala po prioplotení štadióna a prechádzala cez hlavnú cestu Bystrickú ulicu. V sídlisku, v miestach Mierovej ulice, sa stáčala na severovýchod, pokračovala okrajom sídliska popri Cintoríne, ulicami Slobody a Martina Kukučína, popri potoku do Žarnovickej Huty a do Horných Hámrov. Na Brode križovala štátnu cestu Žarnovica-Oslany a smerovala do Kľakovskej doliny. Končila na Pavlovej lúčke v nadmorskej výške 830 metrov nad morom. Na tomto úseku začala preprava dreva 1. októbra 1928. V roku 1930 bola postavená odbočka z Hrabičova na Megovú vo výške 660 metrov nad morom. Trať bola úzkokoľajka s rozchodom 760 mm, celková dĺžka aj s výhybkami bola 34 km. Vozne s drevom ťahali lokomotívy na párny pohon. Predpísaná rýchlosť bola 15 km za hodinu. Mašinka, ako bola železnica nazývaná, bola najvyťaženejšia v prvej polovici 50. rokov. Potom sa jej prevádzka stávala nerentabilnou. Bolo potrebné vymeniť veľkú časť podvalov, nahradiť drevené mosty a na niektorých úsekoch vymeniť štrkové lôžka. Ťažba drevnej hmoty sa stále viac vzdialovala od nákladísk železnice. Do popredia sa dostávali lesné stroje a nákladné automobily. Až v roku 1966 bolo vydané rozhodnutie o zrušení lesnej železnice z ekonomických dôvodov.